Dobrý deň, milí občania. Tento blog bude o projekte Pomôžme si navzájom. Projekt Pomôžme si navzájom je pomoc sociálne slabším rodinám, ktoré si nemôžu dovoliť absolútne nič. Sú to rodiny, ktoré prežívajú zo dňa na deň a štát im nie je schopný pomôcť. Preto sme sa rozhodli, my, členovia PAP, pochodia petície, že takýmto rodinám budeme pomáhať. Ale nezvládneme to sami. Potrebujeme pomoc aj vás, občanov Slovenskej republiky. Týmto rodinám budeme pomáhať dvojakým spôsobom. Materiálnou stránkou a je to psychologickou stránkou. Tá psychologická stránka je cez náš projekt Net vám pomôže, kde na stránke www.netvampomôže.vbl.sk sa môžete v live chate porozprávať s našimi adminmi, ktorí sú odborní psychológovia a oni sa vám budú snažiť poradiť. Tá materiálna stránka je ale myslím si, že dôležitejšia vzhľadom na to, že väčšina z tých rodín má deti. Budeme im pomáhať nákupom potravín, hygienických pomôcok a oblečenia. Vy ako občania tejto republiky nám môžete pomôcť tým, že buď nám pošlete nejaké tie peňažky a my samozrejme im za to kúpime potraviny, hygienické pomôcky a potom celý účet oskenujeme a dáme na našu stránku, aby bolo jasné, zadokladované, že sme to kúpili. Alebo sami kúpite potraviny v hodnote, akej uznáte vy za vhodné a spoločne pôjdeme odovzdať tieto potraviny do tej rodiny. Aj je teda hygienické pomôcky. A ďalej je to oblečením, kde už v týchto chvíľach máme strašne veľa oblečenia a budeme to rozdávať rodinám, ktoré to budú potrebovať. Toto oblečenie nám dali ľudia, ktorí sú spomenutí aj na našej stránke v sekcii podporovatelia. Takže týmto by som vás chcel aj poprosiť, ak máte srdce a ak chcete pomôcť aj 2 eurami, tak pomôžete určite. Za 2 eurá vieme nakúpiť mlieko, vieme nakúpiť aj nejakú tú múku, možno ryžu, aspoň na nejaký ten čas. My, členovia PAP a rodiny, vám za to dopredu ďakujeme. Príjemný deň prajem. Dovidenia.